Zamestnanci fakulty masmediálnej komunikácie ukončili úspešný zimný semester vianočným večierkom. My sme sa boli na túto príjemnú udalosť pozrieť. Program zahájila dekánka fakulty príhovorom, v ktorom sa pedagógom a zamestnancom poďakovala za úspešný akademický rok. Pripomenula najväčšie úspechy, dosiahnuté ciele a profesijné zmeny za rok 2012. V zápätí sa univerzitný spevokol FMK Voices postaral svojim hudobným číslom o vianočnú náladu. Za publikačnú činnosť počas roka sa získavajú body. Tento večierok bol ideálnym priestorom na ocenenie profesorov. Absolútnym víťazom sa v publikačnej aktivite stal profesor Jaroslav Chovanec. Titul Skokan týždňa získal inžinier Andrej Trnka. Pri tejto príležitosti sa krstil kalendár na rok 2013. Tohtoročnou témou je Krása a múdrosť na pevných nohách a vznikol v spolupráci dekánky Dany Petranovej, tajomníčky Tatiany Podmakovej a Martiny Jakabovičovej. Hlavnými aktérmi kalendára sú opäť profesori a členovia vedenia, ktorí podporili dobročinný účel projektu a zapózovali pred objektívom fotoaparátu. Výťažok z kalendára putoval tým študentom fakulty masmediálnej komunikácie, ktorí sú ťažko zdravotne postihnutí. Spolu s dekánkou krstil kalendár študent Matej Uhlár, ktorého sa výťažok tiež týka. Krstilo sa kúskami minuloročného kalendára, čo symbolizuje pokračovanie v tejto tradícii. Utajeným prekvapením bolo vystúpenie nového speváckeho zboru Vega v zložení pedagógov. Ich hudobný program bol ocenený búrlivým potleskom. Spestrením večera bolo video pripravené doktorandmi, v ktorom ľudia zaželali fakulte len to najlepšie do nového roka. Vianočný večierok a krst kalendára na najbližší rok máme úspešne za sebou. Akademická obec si mohla vychutnať sviatočnú atmosféru v sprievode hudby, tanca a spevu. V mene celej fakulty želáme šťastné a veselé Vianoce.